6 ovocí, čo ti rýchlo vyčistia tie zasraté obličky, nech sa necítiš ako po týždni piva a brinzových halušiek. Prvé je melón. Hydratuje ako prameň v Tatrách, vyplavuje toxíny a likopén s draslíkom podporujú funkciu obličiek, aby ti neboli ako upchaté rúry. Druhé citróny. Kyselina citrónová zvyšuje objem moču a bráni vzniku obličkových kameňov, nech ti to kurva nebolí ako pokopnutí do gule. Tretie jablka, plné vlákniny a antioxidantov, znižujú cholesterol aj cukor v krvi, chráňa obličky pred jebaným poškodením. Štvrté bobule, čučoriedky, maliny, černice, bohaté na antioxidanty a protizápalové látky, nízky draslík, ideálne pre zdravé obličky. Piata brusnice, bránia baktériám prichytiť sa na steny močových ciest, znižujú infekcie a riziko kameňov. Šiesta ananas, bromelain a vitamín C tlmia zápal a pomáhajú detoxikácii ako fucking profesionál. Jedz ich pravidelne a tvoje filtre budú kurva vďačné. Sleduj ma pre ďalšie zasraté tipy na tvoje pokazené telo.